Aj v tomto roku bola nad obcou Ľubela zapálená vatra zvrchovanosti pri príležitosti 19. výročia vyhlásenia deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Organizátormi podujatia boli Okresná rada Slovenskej národnej strany v Liptovskom Mikuláši a miestny odbor Matice Slovenskej v Ľubeli za podpory obce Ľubela a spoločenstva bývalých urbárnikov v Ľubeli. Štvrtý ročník vatry zvrchovanosti v Ľubeli konanej 23. júla 2011 tradične v ovocnárskej záhrade mal bohatý kultúrny a športový program. Je nádej ešte malá, človek dvíha k nebu pohľad. Mladý orol zlietol k skalám, v národe sa láska pohla. Ako čbán, čo zrodí hlina, naplnený čistou vodou, tak nám chutí domovina, keď bežíme za slobodou. Oficiálnej časti programu predchádzal futbalový zápas SNS versus Starí páni z Ľubele so začiatkom o 17. hodine. Po ukončení zápasu s konečným výsledkom 2-1 v prospech SNS sa zúčastnení presunuli z ihriska do lokality ovocinárskej záhrady, kde sa o 20. hodine začal program, ktorého vyvrcholením bolo zapálenie vatry. Bože, ruky spínam, nech v nás žije domovina, ten krásny sveta, kúsok v nás. Strnište suché, hlavosti v hrudách pod nohou kráska, dá sa, vrstvo si vedľa mňa kráča na celé vrátka. Na úvod programu odznieli básne v podaní Lucie Dzurecovej, Adriany Kubíkovej a jej syna Antona a následne Erik Jemzický prečítal text vyhlásenia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky zo 17. júla 1992. Naplnený čistou vodou, tak nám chutí domovina, keď bežíme za slobodou. Že tisícročné úsilie slovenského národa o stvoriteľnosť sa naplnilo. V tejto historickej chvíli deklarujeme prirodzené právo slovenského národa na seba určenie tak, ako to zakotvujú aj všetky medzinárodné dohody a zmluvy o práve národov na seba určenie. Uznávajúc právo národov na seba určenie, vyhlasujeme, že aj my si chceme slobodne utvárať spôsob a formu národného a štátneho života, pričom budeme rešpektovať práva všetkých, každého občana, národov, národnostných menšín a etnických skupín, demokratické a humanistické odkazy Európy a sveta. Touto deklaráciou Slovenská národná rada vyhlasuje zvrchovanosť Slovenskej republiky ako základ suverénneho štátu slovenského národa. V Bratislave 17. júla 1992. Potom nasledovali slávnostné príhovory starostu obce Ľubela Milana Kubíka, predsedu Krajskej rady Slovenskej národnej strany a poslanca vyššieho územného celku v Žiline Milana Friča, predsedu Okresnej rady Slovenskej národnej strany v Liptovskom Mikuláši Rudolfa Urbanoviča, riaditeľa Domu Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši Milana Stromku a tajomníka miestneho odboru Matice Slovenskej v Ľubeli Petra Gustáva Hrbatého. Ťažiskom prezentovaných príhovorov bolo apelovanie na národnú hrdosť Slovákov a udržiavanie národných tradícií. Oficiálny program uzavreli piesne v podaní členov miestneho spevokolu. Všetci prítomní sa presunuli po improvizovaných schodíkoch k vatre, ktorú počas celého sobotného dopoludnia budovala partia chlapov z Ľubele a okolitých obcí. Thank you.
Tóny slovenskej hymny boli tým správnym signálom pre zapálenie vatry zvrchovanosti a prítomní mohli značením sledovať jasné plamene a stúpajúci dym nad našou obcou. O občerstvenie a hudbu sa postarali členovia miestneho odboru Matice slovenskej v Ľubeli s pomocou technikov Ľubelského ochotníckeho divadla. Národne ladenú atmosféru podujatia umocňovali členky miestneho odboru Matice slovenskej, ktoré prítomných vítali a zabezpečovali obsluhu v ľudových krojoch. Úžasnú atmosféru umocňoval aj spev národne ladených piesní v podaní členov miestneho spevokolu, ako aj pozdravy zo vzdušného priestoru v podobe preletov lietadla, pilotovaného Miroslavom Tomom ponad vatru. Organizátori podujatia už dnes pozývajú nielen občanov Ľubele na budúcoročné zapálenie vatry pri príležitosti 20. výročia vyhlásenia deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky.